Poč! Nie! Disco, disco! Vy to tvár si, že poč, na toč! Diskotéka. Ako ja. Ľudí si to užíva. Nemá zábrany. Stačí. Na Magnus Man som tak trochu zábrany, kde sa tu nade. Normálne som to plakal, pak som to plakal. Aká tichá disco. Sound disco. Normálne, že Kubo ráno bol tak spotený, že ma nedali asi. Tuto? Hej. Prekrabiť kým tigre na telefóne a počak, držal by to na chrbu. Tak už to bol kolbo, akože chcem. Hej. No ne, iba taká fotka, ako má 8 vecí na chrbte, proste ako bez trička. A držal to. Oni sa povedali okolo, že študovali proste, vieš, že zádraje.